Takže zdravím, dámy pánové, dneska vás tu vítam u nového videa. Dámy pánové, dneska to pôjdem vyskúšať nový update na Doors, dámy pánové. Fúha, ja som hral naposledy Doors asi tak pred 2 rokmi. Fúha, táto hra mi fakt, že chýba. A ideme to dneska skúsiť, že aký bude ten nový update. Dneska to tu budem hrať sám, bez Adama. Vlastne môžeme rovno dať play. Že play. OK, takže na pánové idem rovno sám a rovno môžeme ísť heading to the outdoors. Dámy pánové, fakt vôbec neviem, o čo tu ide. Uvidíme, jaké to dneska bude. Doors. Fakt chýba. A počkať, zapne si zvuky. Ale fakt aj tak nič nepočujem. Dobre, tak teraz už konečne čo počujem. Takže vlastne my sme asi zdrhli od Doors a asi môžeme ísť na to. Takže ja si jumpscare, I guess. To musíme otvoriť, dobre. Takže nemáme vraj stúpať na travu, to som tým počul, že to je nejaký týček. Ja nemôžem stúpať na trávu. Dobre pamätám. To je náhodou zaujímavé. Zaujímavý update. Zaujímavý. Takže môžeme ísť asi rovno ďalej, ale čo ti dáva v tom videu? Ty kokos, to vyzerá ako lepšia verzia. A nie je tu hudbička. A to sa mi na to nepáči. Zase keď budeme počuť nejaké zvuky, tak asi... Takže si môžeme ísť ďalej. Aha, ja vlastne mám smok. Je niečo, to sa mi asi bezdalo. To mi na čo je? Aha, ty kokos. Hej. Mráčko. Ale to čo nemôžeš stúpať na tom chodidle? Bože! Ale rýchlo do tej ďalšej miestnosti. Počkaj, ešte to potrebujem. Baterka, to by sa mi zišlo. Nič takého nemáme, takže... Tiež čaknem, či nič nie je. A nič. To bude dačo, ne? Ja vôbec som nechápem. Musím sa priznať, tak ideme sem, I guess. Po cestičke, I guess. Asi sem do ďalších dverí. Fakt zaujímavé musím. Máme nejaké koníky. Nice. Nezabudnite, že dáme pánové like a odber.
ďalšiu časť z tohto, alebo môžem dať znovu si prvú časť zapnúť a poďme asi tam k tým dverám. Matrix. Teraz dať pôjde. Nice. Takže sme do Rici byli práve príšera. Takže Bráško tu môže dávať aj trapky. Zaujímavé, veľmi zaujímavé. Potrebujeme nejaké kľúče na to, aby sme to otvorili. Môžeme ísť, I guess, ďalej. Kúknem, jak sa to nahráva. Dobre sa to nahráva. 6 to ani skoro nič není. Jak sa tak pozerá. Taká lodička. Pekné, veľmi pekné. Robí sem. Ještě asi hej. Už som to skočil dole. Tam vyzerá tiež ako nejaká cestička. A veľmi často to veľmi ľúbim, veľmi kreatívne a to, čo vypsalo, znamená vodca. Lost Splash. Veľmi zaujímavé. Takže to prirodá aj nejaký comeback. Nový comeback tejto výfúha. To musí byť vyštudované. To bolo dávnejšie. Dobra. Tak už asi konečne ale výpeček. Asi môžeme vyhrať. Štál asi na svetle, ja vôbec som nechápem. Mám vám nejak podívať. Ešte to zdá úplne divné. Ešte si pamätám tú pík hudbu. Super, no. Choď preč.